Ah, tu es ta mala mapka, aj ty je ta mala mapka. Majster reťaze. No tak poďme. Kde tam ten zaletel zas? Taký si rýchly, nie? Ako si strašne rýchlo tam naletel. Aha. OK. To bolo zaujímavé. Čo robíš? Ty kokos. Tak toto je kurva insane, nie? Kocka, potrebujem ťa. A už ide. No poď. No poď, kamarát. Toho by tam mohli zhodiť, ale. Ah! Ah! Prečo toho nezhazujú? Prečo tu opravuješ, žena, nezhazuješ? To jak? To jak ma toto hitlo, prosím, pekne. No konečne ho zhodili, pre Kristove rany to trvalo. Žena, ty tu čo robíš zas? Ako dobre ho bejtla. Ale nemusí sa mu tam zrovna házať pod nôž takýmto štýlom. No ok, tak ja si idem po lekárnicu svoju. Abo nejdem? Ah, kocka. A to netreba brať, Shanehan ešte není absolútne nabitý. Tu máme času a času. Možno by som to mohol ale baitnúť, nech dojde ku mne ten vrah. Počkaj, naši sú takí nezhazovači, aby ja idem k nemu. Ja idem k nemu. Lebo naši ako fakt sa... ako si nechytajú tých hákov, no. Dívaj sa. Dopoviem to a už je pri ňom. Kus hada. A chudá kalanisko s díkáčkom tam šiel. Aby zomrel. Počkaj, teraz je vhodná doba, teraz je vhodná doba vyriešiť túto kocku. Lebo on teraz bude vešať. Nice. Plus 500? Plus 500 za takýchto pár sekúnd, čak to je insane. To je úplne insane. Ježiši Kristi. Čo robíš? Ah, už ide po jednom, dobre. Tak môžem ísť hádzovať rýchlosťou svetla, valme. Valme, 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 valme po tie vody. Máme borovetky by náhodou, takže pohodička. Poj. Chceš heal? Či si v kľude, žena? Žena! Žena! Ježiši Christ. Tak rob si skocečku. Ja si idem po on hook. On došiel. No dobre, tak toto tu idem onec zvihnúť a pohoda. A ty tam chudáci dvaja s díkačkom, nech sa trápia.
Keď to takto vymysleli úplne zbytočne. Aha! Ja môžem takto tie, one, tie čeny dať dopreč. To je insane! Poď po mne. Ja môžem povísať ešte. Okno nejaké niekde? Tu není okno nikde! Tu nebolo nikde žiadne okno! No zober si ma. Nech ja trošku povisím, nech na, moji nazberajú bodíky. Škoda, kúsoček. Dobrá duša nejaká? Nevyzerá, no, títo dva tu budú kolotočáriť. A tam ten jeden opravuje. Počkaj, počkaj, to nešiel do podzemia preto, aby si sa tam normálne dal do skrine ten blázen. To mi ani nehovor. Jak sa sem posre. Už máme černé na plnke, už máme černé na plnke. Rip. Ahoj, helmič. Jaké štedré. To vážne. To vážne, tu není borovec. GG's. GG's. Ďuk. Aj bože. Ja som normálne niekde úplne že vriti. Tým rámkom. To sú pepegiči vo všetkých smeroch. Aj ten z reťazu, aj tí, čo bežia na nohách. No, konečne veľký šéf, čo má aj borovet. Aj kurva, aj s touto vecou. Uhni. Uhni. Počkaj, ja som musel nejak takto, aby to tu po mne nelietalo furt. Zmizni. Nebolo také zlé, helovič. A. To je normálne horšie, ak sekera od Huntressky, tie tu one. Nebolo to vôbec také zlé, a ty čo? Pa. Aj ku... To je ako celkom ťažké to tam niečo vyriešiť, keď chalanisko jedno je kilometr. Umi, umi. A preč? Tu už nie je tá paletečka v šaku, jak pôjde z druhej strany, to sa povracam, nejde.
Musel ma vidieť teraz. Tam risknem, že ešte sú paletečky niekde. Tam to môžem risknúť. Dobre, sem je jedna zhodená. Ide po našej asi, nie? Hej. Pohoda. A zbierame ešte nejaké bodíky. Ne, musím riskovať. Nemám moc na výber. Dobre, ten honhúk musím zobrať. Ešte som neunhúkoval ani jedného, sa mi zdá. Ten dvigen je nejaký dobre rozrobený. No nech vyjde. Neotáčaj sa, ani neskúšaj. To mi nehovor, že sa on otáča. To mi ani nehovor. Toto je debílek, počúvaj. On si znamená dal kamerku a šiel. Preč. Preč, preč, preč. Tebe sa nehláda. Ten Chen ako si je strašne rýchlo už, nie? Na to musí mať nejaké addony, to neexistuje. Čiže sa mu dobíja rýchlosť toho svetla. Než musím ísť zase po kosečku. A čo robí ten náš posledný? Anémia. Čo robí tento pepegič? Au. Takto. Okolo tých stromov sa musím motať. Dobre, ide. No a poj. Pokrútime sa tu ešte trošičku. Hop. Prečo som šiel pomaly cez to okno? Je to tá paletka, už tu není, že? To je škoda. Čo prosím? Dobre, preventívna paleta, úplne že preventívna. Takýto bait dal, ten kus hada. Čo robíš, blázen? Čo skúšaš? No zmizni, dnes sa postavím sám. No choď, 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 choď. No kde je? A že to zás majster reťaze. Dovidenia. A fakt som nemohol utiecť si predstav, keď som mal tie reťaze teraz. Predtým sa to dalo v tom meči. No ukážte Aronny, to chcem vidieť. To chcem vidieť.
Počkaj, čo? No okej, okay, nechápem. Však to bolo úplne insane hra. Decrease Summons of Pain. OK. Increases the speed at which Chain Hands activate. Jebe. Shady add-on a ten je úplne insane. Však tomu varilo rýchlosť toho svetla ten Chain Hand. Však to varilo jak blázen. Čo je toto za rank? Takýto šedý. To musí byť niekde neskutočne nízko.